Hi. Čaute, čaute, čaute. Ja som dlhšie teraz nerobil komentované replaye, pretože replayov mi od vás došlo ale tak asi milión. To vás musím hneď z úvodu takto pochváliť, že replayov tu mám fakt asi milión. Trošku také ošemetnejšie je, že ne úplne tie replaye sú na uverejňovanie. Ja si to teda fakt denne pozriem, ale... Jak ten replay nemá niečo extra navyše. Tak nechcem úplne veľmi uverejňovať aj mierne nadpriemerné hry, lebo predsa len nech zachováme takéto kvórum toho, že nech tie hry fakt stoja za to. Tie hry by mali byť vo všeobecnosti, aby ste si to vedeli predstaviť. Mali by to byť hry, ktoré zahráte fakt možno raz za mesiac, raz za 2 mesiace, fakt sa vám podarí nejaká strašne šupa dobrá hra, aby to proste malo stále taký ten istý nádych, že ten replay je proste petelice, keď je uverejnený. A netýka sa to teraz samozrejme replayov so slečnou Kipinkou, pretože slečna pani Kipinka samozrejme teraz to je taká akože iná story. To sú skôr také videá akože for fun zo záznamu z Twitchu. Takže to sa berte úplne inak ako komentovaný replay. Každopádne Fedík mi tu poslal svojho igla. Táto veta znela hodne divne. takto. Ešte raz. Feďo mi poslal replay s lodičkou menom Eagle. Dobre? Opravujem to, čo som povedal prvú vetu. Neznelo to úplne najšťastnejšie, predsa len. A môj pes sa rozhodol prdením mi dať na hlavnej náznamosť. Je to to? To je tak, keď príroda volá. Každopádne, ja tu bavím o igloch a o vtákoch, no pozri sa, dobre. Igláčom, ja si to veľce rád vychutnám, pretože ja som igla teraz hral dvakrát na streame, keď sa čakalo na pani Tankovú a pani Tankova, keď mi dovolila inú hru, tak som si dával dvakrát igla a mám takú tendenciu, že strašne, strašne moc sa snažím hrať United States tentokrát, musím to takto povedať, pretože United mi príde ako, mne osobne príde ako silnejšie lietadlovka ako Eagle. Na druhej strane, vždy keď zistím tú situáciu na mori, aká je konkrétne, tak si zoberiem prvého, povedzme, Eagle. Pretože zrovna na tom Eagle-ovi úplne tú štatistiku ako nehrotím a na tom United sa fakt snažím aspoň ostať v top 100 niekde, pokiaľ sa podarí a nepodarí a ani teraz neviem, kde tam som vlastne. Či som tam hore, alebo tam nesom hore. Ale každopádne s Eagle-om musím povedať, že takisto mám osobáček na účte, čož je dosť prekvapujúce vzhľadom na to, že teda United je silnejší. Viem, že na jednom určite mám United States, na druhom mám Eagle, takže obidve lietadlovky 11 je zastúpené rovnako. No a Feďo poslal Eagle, ako ho zahral on. A takisto je to s komentárom môj nový osobák, takže ja ho... To už samozrejme, keď mi dojde video s takýmto popisom, tak ako... To už človek čaká, že to čísielko tam teda bude magické. A samozrejme čísielko magické, ale pre vás je to ideálne. Neskakať až nakoniec a nepozerať sa len na v podstate na výsledok, ktorý bude asi tak po 20 minútach. Aj keď teda neviem osobne, koľko trvala hra, teraz to nepamätám, ale... Ale robí to dobre. Dropol Yoshino, teraz sa vracia. Ja si myslím, že momentálne chce letieť naspäť na to pomer, na ktorý mal flooding. A namiesto pomerna sme našli Zetko, ktoré... Nejak strašne nezmyselne, ako kokos, musím povedať, že nejak sa tam vrtí moc to Z-ko, na to, že Kukepu nešlo, videlo Hanovra Z-52, neviem, či bola nasetená, ale Hanovra tam videla torpeda veškeré žiadne, dvaja enemáci, Pomern a Sláva, na kraji mapy, sami.
to není úplne to, čo chceš. Pláva ešte ako také Ačka, má ten pomer nejaké tie Ačka, akože minimálne povedzme, ale že by teda zrovna sa vedeli ubraniť lietadlovke na full ťažko. To, čo teraz ste videli, je to, čo som komentoval už aj minule, keď som robil replay komentovaný na... teraz rozmýšľam, či to bola Kaga, alebo či to náhodou nebolo Shokaku, mám taký dojem. Bohužiaľ v replayoch to zameranie je ukázané na prd tých torped. Neviem prečo, fakt netuším, z akého dôvodu, ale to zameranie je proste jednoznačne ukázané špatne. Aj teraz to bolo vidno, že on tie torpeda zameral oveľa skôr, inak by ich v živote nebol trafil. No. Výborne. Pomerne dostal flooding na čumák, teraz dostal tzv. Permáhonik, takže to je pohodinda. Teraz stačí v podstate dropnúť slávu. Pomerne nám horí. Ja vám to poviem tak, že ja mám, pokiaľ sa niekto chce ako keby pozerať na ten pravý horný roh, ten damage. Ja som zistil, že s lietadlovkou si schopný, a teraz budem strašne moc taký, akože, velice taký, akože, ne úplne naj toto. Necháme takto, že čo naj toto, alebo čo ne naj toto. Keď sa pozriete na horný čas, je 13. minúta, 50. sekunda, už to ubúda. To znamená, 6,5 minúty je z hry. A reálne je pravda, že pokiaľ by ste sa s lietadlovou loďou, hlavne z 11-kov, vďaka tým rýchlymi letkami, zamerali na bitevky od prvého momentu, vy ste schopní mať 200 000 do 10. minúty. A to myslím teraz vážne. To keď si pozriete tú moju hru s Unitedom za 380 000, tak sa pozriete, kedy som dosiahol hranicu 200. Ja neviem, či to bola 9. minúta, alebo koľko to. A toto je proste strašný pain, pretože vám doslova už len potom stačí doslova tie loďky dofarmiť ako keby. Že už tam nemusíte ani extrémne veľa toho robiť. Slava dostala flooding, ktorý si opravila, jasno. Ja mám teraz taký ale pocit, že Feďo to robí absolútne perfektne v tomto prípade, pretože... Pokiaľ ste si všimli, aj tú rýchlu letku otáčal z SKR mapy, ja mám, ale teraz rozmýšľam nad tým, že prečo tá sláva nefladuje, sláva nám nehorela z tých raket, alebo sa mi to zdalo, lebo mne sa tiež zdalo, že sláva mala predtým na sebe oheň a že ten permaflooding teraz je akože spôsobí damage zadara. No každopádne možno ešte za dve minútky stíhame tam narobiť peklo, pretože sláva je úplne evidentne opravená tentokrát. Akože sláva to erko má vymačknuté, pláva nám stále rovno. Jednoznačne. Sláva s ohňom, škoda, že ne dvoma. Takže možno to stíhame tých 200 ešte. Za dve minútky už sme na hranici 140 a horí. Teraz točíme na pomerná. No, pomerník to už veľa nemá, ale tá sláva dostáva čočku. Dobre, torpeda jednoznačne, torpeda hore. Pomerne dva ohne, dobré. Pomerne dostal dva ohne, sláva by sa mala mierne vytačať, lebo tam mala hanovrá. Plavu, keď sa podarí dobre dropnúť teraz tými torpedami na flooding, bude to super. Sláva opätovne vyjerkovaná. To už máme zamerané, to hovorím, toto sú tie torpeda, ktoré nie sú tam. Ktoré není úplne perfektne vidno. Čože škoda, no poď ten flooding. Je tam, výborne. Výborne. Tak jak som povedal, že do 10 minúty 200 litrov úplne na pohodinu, tak teraz sa pozeraj, 11 minúta 20 sekúnda, máme 180. Toto je taký základ, že keď niekto sa chce pozrieť na to, akým spôsobom treba narobiť do konca hry 300+, tak takto, hej. Jako, rovno vám dávam návod na to, akým spôsobom strašne moc... Jak to mám povedať slušne? Napadá ma strašne ten výraz, samozrejme, i rečitý slovenský, extrémne vulgárny, popravde. Ale doslova, že niekomu dokaberete hru, aby som to povedal takto slušne, lebo akože fakt realita je proste úplne iná. Sláva, tá by mohla tak, presne. 194 000 doma, takže tu nám to sedí. Rýchle letky pripravené, výborne. No, ten pomer sa tam točil. Tak 199, 10. minúta, presne ako som povedal, 200 litrov viete za 10 minút dať úplne na pohodindu.
My teraz letíme kam? Spomalené lietadla máme, pomerne sa úplne nedotočil ten fakt, akože smeruje na ostrov jak pako. To je škoda. No, dobré. Tak letka nič. Letka nám ostala. Dve kilečka doma. To, prečo som to nechcel úplne prizvukovať, to, že viete narobiť 200 litrov za 10 minút, je, má dve roviny. Prvá rovina je tá, že nechcem úplne navodiť ten dojem, že v podstate lietadlovka je tak šialene silná, že dokáže doslova do písmena proste vytrestať enemácké bitevky za neskutočných pár minút na neuveriteľné bomby im narvať. Takže nechcel som úplne preto to takto komentovať. Je ale fakt pravda, že proste tie 300 tisícové hry s lietadlovkami, alebo 300 plus tisíc, v tomto prípade to bude ešte viacej. Ne, že by som to chcel predbehnúť, ale je vám to asi jasné, keď za 10 minút mal 200. Sú tak brutálne a tak jednoznačné, že tam proste narvete tie dve kilečka bez hanby, bez problémov, že ťažko sa proste ako keby vyhnete tomuto scenáru. Ja osobne rozmýšľam nad jednou vecou teraz pri tomto komentovaní replayu, či by vlastne bolo možné, a teraz sa fakt zamýšľajme spolu, pokiaľ máte iný názor, napíšte to prosím do komentára pod video, či by bolo možné s obyčajnou lietadlovou loďou, to znamená TIR 10, ale nie super lietadlovka, ktorá má zrýchlené letky niektoré, či by bolo možné reálne za 10 minút narvať tých 200 tisíc. Pretože ty máš v podstate obrovskú výhodu v tom, že tie lietadlá letia o 100 uzlov rýchlejšie ako tie ostatné. Oni ne, že by robili nejaký extra super mega damage, ale tým, že letia strašne rýchlo, tak ty v tomto prípade šetríš brutálny čas na to, kým niekam doletíš a kým niečo spravíš. Je tam flooding. Conqueror po uhasení. Aktuálne s floodingom. Smerujúci priamo na ostrov. Jednoznačne. Tam konvice dostane ešte aj tie druhé torpedka. Možno bude double, nebol double flooding. Ono to ani tak nevadí. Takže 260 doma. Conqueror flooduje. Andri nám ide do... Nebyť ubrať boosty. Tentokrát Henry. No. Toto bolo zhodené, no neviem. Teraz neviem, ako to robí superletku, ale mám dojem, že moc natesno. Uvidíme. Ne, aspoň jedno ho trafilo, no dobre. Jedno je lepšie, aspoň že letka nebola úplne zahodená. Ja osobne by som asi neletel na Henryho v tomto prípade, asi by som to obletel až na to igla. Nerad zahadzujem tie superletky, popravde. Radšej tie superletky používam na fakt akože ako keby ten istý damage. Ale Henry mal flooding, takže toto bude Henryho smrť, jednoznačne. Je to tam kamo dva ohne, tak tam nebolo čo. Tam to išlo dokonca ešte rýchlejšie. Tu máme Conquerora, ktorý popravde nemá veľmi nárok. Je to smutné, na jednej strane je to veľmi veľmi smutné, že Conqueror nemá veľmi na toto akože čo má robiť proti lietadlám. Toto mu prehodí zameriavať zase dopredu, dobre. Feďo s tým rátal, fajn. No. Konvica dostala zápal. On si síce hečka dohiluje, ale pre nás v tomto prípade je dobré, že má dohilované hečka. Zasa. Hráme Arms Race, to znamená zas o niečo zvýšený damage, to znamená zasa trošku easy. Alebo je to oveľa jednoduchšie a ľahšie v podstate v tomto prípade. Na robenie toho damage'u, dobre. Toto budú veľmi dobré bombičky za 10, preto to hovorím, toto má United jednoznačne rýchlejšie. Máme hranicu 300 tisíc prekonanú za presne každých 5 minút 100 litrov, keď si to fakt rozmeníte na drobné, tak hráme 14 minútu hry a máme 300 tisíc. Je to neskutočné. No. Conqueror samozrejme po oprave ohňov a máme úplne full letku. Vrátanie ešte aktívneho healu na nej, takže konvica ako náhle chytí flooding alebo čokoľvek, tak ten je dead. Hlavne Conqueror nemá absolútne žiadnu protitorpedovú obšivku takú, ktorá by odolala tým lietadlám alebo pomáhla mu nejakým zázračným spôsobom prežiť tento nálet.
to je 0 bodov, tam to stačilo raz dobre dropnúť a Conqueror bude vybavený. Presne takto. A ideme Eagle vs. Eagle. Eagle vs. Eagle, náš Eagle má menej HPčiek. Ideme na stred kepovať. Pekne. United je, a v tomto zasa je ten Eagle silnejší. United a jeho paluba, doslova do písmena, by z tohto náletu, to čo Eagle dostal 6, United by dostal tak 20. To je, United je v tomto horší, ale United má trošku lepšie lietadielka, no toto kámo, tieto dropy, no na toto sa, na toto není úplne najlepšie. Ja by som osobne, a že si to trafil do prdele dozadu, je to tam, jej. Toto už pracovalo, všetko možné na tom mori. Ja osobne, do budúcna, ja viem aký máš výsledok, aj toto je brutálne, ale do budúcna by som ti fakt poradil, a to je len taký malý postreh teraz, pokiaľ máš super letku, zatiaľ si to zahral absolútne, že na jednotku s hviezdičkou, ale ako náhle máš super letku, vážne si daj ten čas a počkaj si možno tých 5-6 sekúnd, kým obletíš tú mapu a naletíš na ňu zo správneho uhla, pretože tá superletka má neskutočnú výhodu v tom, akou mega rýchlosťou ide. A ty vďaka tej mega rýchlosti dokážeš v podstate doslova vytrestať každého, takže ono není ako keby, je lepšie, keď fyzicky si využiješ maximálny potenciál tej letky. Ale 360 doma, tak, dobre, ďalšia letka hore, torpéda hore, Eagle má dva ohne, R-ko uhasené, otázka, stihneme to dropnúť tak, aby sa to aktivovalo, ale určite minimálne to jedno torpédo aktívne bude. 370 doma, Eagle niečo healuje, mám taký dojem, a to bude jedno, dve torpédka a s flooding-om, perma-flooding-om po oprave, takže oprava dead. Vybavené, hotové, skončené a je to tam. Chlapce a devčatka, ako takýmto spôsobom proste zneúctiť enemánsky tým je niečo. Nedi tým, že mi samozrejme hodilo report, ale však teda report, čo to je, critical error, ale to nevadí. Každopádne, Feďa, ty vole. Ja mám taký dojem, ani nemám taký dojem, ja mám úplne presne viem, že si dokonca prekonal ešte aj môj damage record, ty vole. Normálne tu ticho sedím, pozerám na tú kávu, ja som si za celú tú hru, ja som si pri sám Bohu, pred týmto replayom išiel urobiť ešte jednu kávu. Hovorím si, jedna rana na zobudenie už bola, čakám na Tesco, ne, vlašaček som si neobjednal, každopádne, hovorím, dám si ešte jednu kávičku, pretože presne viem, aké dva replaye ešte by som rád nakomentoval, minimálne teda jeden by som stihol nakomentovať. Ešte kým padlo dnes Tesco a potom pôjdem akože fitness, tréningy a podobné srandy. A normálne taká hra, ty vole, že ja som si z tej kávy ani len neodpil a dokonca som si k tomu ani nezapálil, to teda ako normálne, to už len to ti musí hovoriť, jaký klobúčik dole ti dávam, lebo toto je výsledok neskutočný. Je mi úplne jedno, kto ti napíše do komentára, že tie tri bitevky boli jak platení herci, je to úplne 6, to bol Arms Race, kámo, ale 385 000 damage je... To je proste famózne číslo, bez ohľadu na to, že je to lietadlo v K311, je to neskutočný damage, neskutočný. Farmár hľada ženu, prisám Bohu. A 3300 base expov, v tomto asi mám taký mierny, ako boli tam deviatky, to znamená, že ono to ráta možno, že by si mal mať o 3, koľko to je, 25% viac, keby si bol, ale čisté jednásky asi ťažko mať budeš, takže... 3300, no dobre, no tak povedzme, že OK, to je base XP, ja by som tam dal minimálne 4000 plus za tú hru, ale dobre, tak budíš. Každopádne skoro miliónik v čistom, absolútne není o čom. A tie lode povraždené strašným spôsobom, kámo, strašným. Pomren 106 000, konvica 101 000, Eagle 68, Slava 87, neskutočné volačo. Obrovitanský klobúk dole, prisám Bohu, keby ja bol teraz kontribútor, tak rovno ti posielam kód za toto video, lebo ako toto je jedno z tých videí, ktoré ako fakt ako 5 hviezdičiek a tu není o čom. Neskutočná paradinda, takže mega veľká vďaka za poslanie takéhoto úžasného replayu a veľmi sa z toho teším. Vám ďakujem moc krásne za pozeranie
A jednoznačne, akože GG, obrovitanské GG. Takže, hej, díky moc a počujeme sa na streame. Pa, pa.